presne 50 rokov, čo sa nám skrížili cesty. A tak je toho toľko, čo ti chcem povedať. Moju starú mamu a starého otca si nemôžeš pamätať, pretože boli spätí najmä s Tatrami. Všetko, čo sa naučili, odovzdali mojim rodičom, títo odovzdali mne a ja zase svojim deťom. Gastronómii tak zasvetili svoj život už 4 generácie Frankovcov。欧洲最年长的餐厅老板之一正在庆祝他的80岁生日。尽管他年事已高，但仍在工作。诺伯特·弗兰克向我们展示了他对美食的无限热爱。Idem sa pozrieť so všetkými zamestnancami. Každé ráno to robím. Dobré ráno, ženičky. Držte sa mi, hej? Ahoj, Janičko. Dobré ránko, vedúci. Seru, zdravím ťa. A robíš to s láskou. Takú ti dávam silu, hej? Silu šéfa. Väčšia polovica ľudí u mňa pracuje už 27 rokov. Ťahajú tento salaš od začiatku. Vieročka moja zlatá, hej? No, jak stále. Mňa už Bocian priniesol rovno medzi hrnce. Narodil som sa tu v Kežmarských Žleboch. Dole bola reštaurácia. Gastro robil môj starý otec, ale ja som to nechcel robiť, lebo som videl, aká je to drina. A tak sa zo mňa stal elektromonter rozvodných zariadení. To znamená, že som išiel do elektriky. Taký zlom nastal v mojom živote, keď som liezol v Tatranskej Štrbe v kempingu po rebríku, ku lampe. Naraz som padal z 12-metrovej výške. Keď ma viezli v sanitke, tak povedali, že ja už som mňa nič, len do marnici. Keď som ležal v nemocnici, tak som rozmýšľal, čo ďalej v mojom živote a jednoznačne som povedal, že robiť to v gastronómii, tú moju prácu, ktorú mám v sebe. Tu na Ružbavskej Milave som bol 18 rokov. Musel som robiť všetko. Aj kuchára, aj čašníka, aj údržbára, aj vedúceho strediska. Potom som prešiel do hotela Vrchovina, štvorhviezdičkový hotel, kde som pracoval ako riaditeľ a tam som strávil 5 rokov. A potom prišiel salaš. Přivést vozík dynamitu a opachu vyhodit do vzduchu. I takové netradiční přání mají obyvatelé Staré Ľubovně. Na trosky chtějí proměnit Salaš Poljana. 3 roky neměl svého pána, až se ho ujal nový majitel, díky kterému dostane druhou šanci. Keď som preberal Salaš, som mal 52 rokov. Spravodajský zápisník. Pavol Švetoň, Stará Ľubovňa. Legendárny motorist pod Ľubovnianským hradom obliekajú do nového šatu. Dostáva ozaj peknú tvár. Ako mi povedal majiteľ Norbert Frank, prvých stravníkov chcú privítať už o pár týždňov. Že sa všetci tu cítili tak, že to je to naše. Každý z nás, že by povedal, že to nie je len u Franka, ale je to naše. Prívaly vody z okolitých polí pred sebou valili nešťastie. Keď zamestnanci Salaša videli, čo sa robí, bežali zachraňovať, čo sa dalo. Ja som sám vyťahoval jednu práčku a naraz som bol po krk vo vode, tak som skoro utekal, lebo by som sa utopil. Všetci sme plakali, všetci do jedného. Dnes môžem povedať, že to nie je reštaurácia, ale je to veľká gastronomická fabrika. Mládež, hip, hip! Hurá! Hip, hip! Hurá! To je dobré. Prišiel som do Starej Ľubovni na Salaš k Frankovi vyriešiť jednu mimoriadnu záhadu. Toto preslavené pyrohy tu varia už 26 roky. A to každý deň čerstvé robia? Hej, každý deň, žiadny mrazak. Niekedy sa robí 2,5 tisíc, niekedy 3 a dakedy aj 4 000 pyroh na deň. A vždy čerstvé. Veľmi rád si spomínam na akcie
ktoré sme robili vonku. Aj tohtoročná salašnícka noc sa vydarila. Už tradičné podujatie prilákalo do Starej Ľubovne vyše 4000 ľudí nielen na dobré jedlo, ale i bohatý kultúrny program. Máme vybudovanú takú salašskú kolíbu a práve v tejto našej kočovnej kolíbe nás navštívila anglická kráľovna. Bol to pre mňa veľký deň. Pozdravujem vás, pán prezident Schuster. Norbert Frank? Áno, poznám ho dobre, preto sa pokúsim za neho aj odpovedať. Zostal som verný môjmu remeslu salašu až do mojej 80-ky. Ale nie preto, aby som zbohatol, ale aby som predovšetkým získal dôveru tých, pre ktorých robím. Mám svoju prácu strašne rád a ju milujem a toto je veľké. To je strašne veľké. Pretože idem do práce s radosťou a toto ma strašne baví. A stále chcem ísť dopredu, jednak s gastronómiou, jednak s výpočtovou technikou. Stále cítim potrebu byť užitočný. Človek sa musí mať sám rád. A keď sa človek má rád, tak to je obrovské šťastie. A v tom šťastí je znásobené všetko. V tom šťastí je sila, mier v duši, je tam veľká láska a kde je láska, tam je ten Boh, ktorého hľadáme a kde je Boh, tam je všetko.